Ještě, že nám nechali odkaz na stanici. Dobrý. Dobrý den. Dobrý deň. Nejaké mi je to tu povedomé. Aj mne, neboli sme tu už niekedy? Dobrý deň. Dobrý deň. Vy budete asi Lišák, že áno? Jo. A s vami sa už poznám. Ja už viem. Servítky. Áno, servítky. Idete ďalej? Ukážem vám nové kúsky. Ne, my hodne pospícháme. No, my musíme. Ale ďakujeme, že ste sa nám postarala o Miška. Tak ho prosím zavolejte a my zase pôjdeme. Miško už odišiel. Peťko ho vzal so sebou. Peťko? Peťko je náš policajt. Vraj sa poznáte. Tiež išiel na svadbu. Samozrejme, poznáme sa. Tak to vypadá, že na mojí svadbě budou všichni, kromě mě. Poslyšte, nemáte na půjčení vůz? Vůz. Auto. Bohužel. Manžel nie je doma. Vrátí sa až večer. No nic, tak my musíme stopovat. Tak děkujeme. Děkujeme. Na shledanou. Na shledanou. Hej, Tibi. No? Môžu byť aj tie zo steny. Ukáž. A môžu, a čo? No však. Ja nedáme si za kalíštok. Však už tu makáme od rána a nikto nás ani neponúkne. A máš pravdu. Ponúkneme sa sami. Ulej. Čaute. Nazdar. Čau, Tibi. Lišák je už tu? Pšt. Není. A ty si nemal byť s ním? Hovoril som, že ma určite hľadajú. No ja tomu nerozumím. Však hľadajú predsa Lišáka, ne teba. Jej, ty aký si len sprostý. Dočkaj. Kto ťa vlastne hľadá? No predsa Lišák. Lišák? A kde je vlastne? No, oni sa všetci spolu stratili a... Ne, decka. Decka, hrajú takú hru. Nebudeme tým nevestu zaťažovať. Nebudeme. Nebudeme. A takže Lišák hrá s nimi, hej? No, Lišák, on je jak malé decko. A čo robí tá Viera? Nech ta už očeše. A vy čo tu popíjate? Bežte odniesť hore ten riad. No, Peťko, pomôžim. Neflakajte sa tu. Dobre, no stres, už ideme. Ty dočkaj. Čo sa stalo? Utiekol, bojí sa? Nie. My sme sa zabudli vo vlaku, keď sme išli po tú tetu, hej? Ostatní potom vystúpili a ja som zostal na vecku a teraz ma hľadajú. Ty tomu rozumíš? Asi áno. A ty si vystúpil na ďalšej zastávke za nima? Presne tak, aj ste tou kvetkou. S kým? To je jedno. Takže oni teraz išli na stanicu, kde si ty vystúpil? Správne. A kde to bolo? Čo ja viem... No išiel si smerom na Čechy, či naopak? Asi naopak. Aha, no tak potom ďalšia zastávka za Vrbovcami je Brestovec. A potom je Myjava. To je ono.